Jedna žena, jeden muž a dva úplne odlišné svety. Ja som nevidela, že si hore. Podľa mňa ani nie som, lebo toto sa mi určite sníva. Situácie, ktoré zažívate každý deň. Diana Mórová, Tomáš Maštalír a partnerský život, ako ho poznáte. Koľko si vy dvaja vlastne už spolu? 6 rokov. Tomáš a Diana. V stredu o 20:35 na Jojke.